Tu vidíš finálny outfit čierneho Pantera počas show a dozvieš sa niečo aj o stage a ostatných kostýmoch. V úvode tohto bloku sme vbehli do džungle, je tam veľa stromov, zelenej a baby sú šelmy. Mňau. Outfitovo to bola najsexy časť z celého štadiónu. Pracovali sme s čistými líniami, vysoko vykrojenými bodičkami a veľa priestrihmi. Toto sú 3D nohavičky a toto je molitán, ktorý je vo vnútri. Ešte predtým sa celé bodičko muselo vykaminkovať. Po jednom ručne. Tu vidíš outfity tanečníčok, tie boli leopardy. Každá jedna tanečníčka mala vlastný dizajn outfitu a takto sa tešili. Aby toho nebolo málo, vyrábali sme vlastne kulisy, stromy. A samozrejme, kto by to spravil lepšie ako ja, však. Generálka, všetko drží. Poďme na to.